k lokalitám nad Rekreačnou ulicou a nad Dubnicou, ktoré Bojničania čistia každoročne, tento rok pridali i lesný poraz nad kúpeľmi. Nepatrí síce mestu, ale neporiadok, ktorý tu bol, nebol práve najlepšou vizitkou Perly Hornej Nitry. Keď príde turista, tak nevie, že koho to je pozemok, jak sa stále rozpráva, že ten je taký, povie, že mesto je špinavé. O odpadky rôzneho druhu v tomto lese v blízkosti známeho salónu núdza naozaj nebola. Vrecia sa naplnili za niekoľko minút. Ľudia prišli upratovať, hoci neporiadok urobil niekto iný. Kreby na zdravom čerstvom vzduchu za jedno, mám pohyb, no a potom aj zveladíme Bojnice trošičku, aj keď teda není som načený z toho, lebo idem do kúpele, musím platiť veľké peniaze za kúpanie a tu zberám, aha, pre kúpele, no teda. Les nad kúpeľmi je v ochrannom pásme Národnej kultúrnej pamiatky Bojnický zámok. Všetkým by malo záležať na jeho okolí, nielen mestu, majiteľovi pozemku, ale i prevádzkovateľom rôznych podnikov a návštevníkom Bojnic. Primátor verí, že sa o túto časť mesta budú starať spoločne. Si myslím, že spoločnú reč si nájdeme na to a budeme sa starať spoločne. Aj naša povinnosť je starať sa o to. Bojničania zbierali odpadky v lesoch nad mestom celé dopoludnie. Do jarného upratovania prírody sa zapojili i žiaci miestnej základnej školy. Spoločnými silami starí i mladí naplnili 80 vriec. Ich prechádzka s názvom Pomôžme prírode i sami sebe sa skončila už tradične na chate Bohátka spoločnou opekačkou. Tá bola aj tento rok v réžii polovníckeho združenia, mestského úradu a poslancov zastupiteľstva.